Ahoj ľudia, vítajte naspäť pri mojom novom videu. Mnohí z vás si písali o nový diel, vždy som chcela vyskúšať. Zatiaľ bol iba jeden a mal celkom úspech, tak som si povedala, že teda urobím aj druhý, len som čakala na isté veci, kým prídu a tak. A vlastne, ktoré súviseli vlastne s týmto dielom. No a tie veci sa už udiali, takže môžeme ísť na to. Vítajte pri druhom dieli, vždy som chcela vyskúšať. Tí z vás, ktorí už videli jednotku, si určite pamätajú, že sme začínali s beauty produktom a ja tu pre dnešný deň mám jednu špecialitku. Mnohí z vás sa budú veľmi čudovať, ale mnohí z vás nie, pretože mnohí z vás vedia, že ja sa vôbec nemalujem. A preto to, čo sa práve chystám ísť vyskúšať, bude dosť veľký skok v mojom živote a tým skokom bude korektor. Áno, je to tak. Vždy som chcela v svojom živote vyskúšať korektor, pretože ako si môžete všimnúť, tak moje podočné okolie vyzerá dosť katastroficky. Niečo medzi smrťkou a zombíkom a povedzme múmiou, takže je to dosť hrozné. A na tento účel som si zobrala tohoto krásavca. Je to Rimmel London Match Perfection v odtieni Ivory. Tak, konečne sme tam. Je to tento krásavec. Vybrala som si ho z toho dôvodu, že som si pozerala rôzne recenzie aj od rôznych youtuberiek a vyšiel mi ako taká najlepšia možnosť alebo najlepšia voľba pre začiatočníka, pretože stál myslím, že v drogerke stojí okolo 5 € a na internete ho zoženiete okolo 3-4 €, takže si myslím, že je to na začiatok naozaj skvelá voľba. A vybrala som si ho aj preto, pretože v tých recenziách vyšiel ako veľmi dobrá voľba, že naozaj má to krytie veľmi obstojné. Takže uvidíme, či zabojuje aj s mojimi hroznými kruhmi pod očami, ktoré teraz nevyzerajú až tak hrozne, ale môžem vám garantovať, že v reále je to ozajstná katastrofa. Tak môžeme ísť na to. Vôbec neviem, ako sa táto záležitosť používa. Ja už som to skúšala, preto už je to zafarbené, pretože som to skúšala na ruke, že ako to bude vyzerať, ten odtieň. Ja mám naozaj veľmi bledú tú pleť, takže na mne bude asi dobrý, ale podľa tých ostatných, čo som pozerala, tak sa mi zdalo byť dosť tmavé. Takže si myslím, že na začiatok ten Ivory bude asi naozaj dobrý. Tak ideme na to. Ja nemám absolútne potuchy, ako sa s týmto tu zaobchádza, ale tak predpokladám, že sa to iba potlačí, vytlačí a nejak sa to tam naťupká, tak uvidíme. Tak, trošku som vytlačila. A teraz si to skúsime naniesť. Ja som videla vraj taký trik, že by sa to nemalo nanášať v takých ďubkách, ale malo by sa to takto v takých pásikoch nanášať pod to očné okolie. Ty kokos. Zatiaľ to vyzerá dosť hrozivo. Ešte trošku vytlačíme. Hop. Tak. Ako, tá farba vyzerá dosť bledo, ale kto vie, teraz vyzerám jak nejaká šamanka. Dosť bolo forov, ideme na to. A počula som aj od tých youtuberiek, že vraj sa to nemá tak akože rozmazávať s prstom, ale malo by sa to tak jemne zaťupkávať vraj. Tak uvidíme. Jemne zaťupkávať. Aha, je. Že mi to nevlezie do oka, to nebude dobré. To by som tu aj plakala možno. Zaťupkávať, však ale to, nejak to vyzerá. Preboha. Tento Match Perfection som si vybrala aj z toho dôvodu, že on nie je iba korektor, ale aj z toho dôvodu, že je to rozjasňovač očného okolia. A ozaj to tak trošku prejasnilo. Zaťupkávam. Ja som koza, lebo ja som si mala to jedno oko nechať voľné, aby bol vidno rozdiel. Tak neviem, či to teraz bude vidno. Ale tuším trošku to akože vidno, že je to také ako rozžiarené. Takto sa pozrieme. Tu je jedna strana, tu je druhá strana. Ale myslím, že to trošku zakrylo. Skúsim si tam ešte trošku ťupnúť, lebo tuto sú také tie najväčšie nepríjemnosti. Také, že ozaj je to hrozne tmavé tuto hore. Bože, toto keď teraz sleduje niekto, kto sa líči roky, alebo nedaj Bože je profesionál, tak sa musí chytať za hlavu, že Ježiš, jak si to tam dáva ten korektor pod to oko.
Takto môžete vidieť, ako to vyzerá. Takto vyzerám. Tuto mám korektor, tu mám tiež síce korektor, ale ešte je nerozmazaný. Takže si myslím, že je tam vidno ten rozdiel celkom dosť. Nie je to zlé. Ideme teraz na to druhé oko, ok? Ešte som vám chcela povedať, že som pozerala aj korektory tuhé, takzvané. Strašne si ľudia chválili tuhý korektor, tuším sa to volá Camouflage od Catrice, alebo Catrice, alebo ako sa to volá, tá firma, ale nikde som sa dočítala, že tie tuhé korektory nie sú bohvie čo pod to očné okolie, že sa ťažko zapracujú do tej pleti. No a že to sú skôr vhodné tie korektory, vieš, teraz neviem, či som to tu neprehnala na tejto strane, že tie tuhé korektory sú skôr vhodné na také, že pupáky, keď máte, alebo nejaké také väčšie nedokonalosti. No, tuším už to je. Takže preto som si vlastne vybrala a hlavne na začiatok tento lepšie roztierateľný, lebo už aj s tým mám trošku problém a s tým tuhým neviem už, čo by som robila. Tak, hotovo. Mám pocit, že to fakt zakrylo tie kruhy. Akože je to tam vidno, hlavne keď toto urobím, ale je to také prejasnené. Nezdá sa vám? No, teraz to je riadne vidno, že aké sú tmavé. Stále. No ale čo už, s tým asi už nič nerobím. Výsledok a ohodnotenie nechám radšej na vás, pretože ja to veľmi ohodnotiť neviem. Zdá sa mi, že to je také krásne prejasnené. Ale že by to úplne zakrylo tie kruhy, tak to sa mi úplne nezdá. Ale ako hodnotím to kladne, lebo som taká, teda taká žiarivá, taká úplne iná. Dobre, dobre. Teraz si vážne nepamätám, či dvojka bola jedlo alebo pitie, nejaký nápoj, ale môžeme si dať teda to jedlo a jedlo konkrétne si ukážeme. Tadá! Vidíte to? Olomoucké tvarušky. Áno, zbláznila som sa. Ježiš, to je spomienka na moje detstvo. Pretože môj najstarší brat to vždycky jedával, keď som bola malá. A ja som vždycky nad tým krútila nosom, že pre Boha, prečo to ten človek je, veď to smrdí jak zdochlina. Kedy som to proste nechápala a vždycky som to chcela vyskúšať, ale vždycky som na to bola príliš mäkká. Tak myslím si, že práve nastal ten čas. V druhom dieli vždy som chcela vyskúšať, mám 26 rokov a myslím, že už som dosť odhodlaná na to, aby som to vyskúšala, ale poviem vám pravdu, že zabalené to vyzeralo lepšie. Akože podľa mňa to vyzerá dosť hnusne. Fuj. Pokazené hnusné žele s nejakou plesňou. Tak to vyzerá. A čo sa týka vône... Fuj. Tak, vôňa je delikátna. To vám teda poviem. Ja fakt neviem, či to chcem zjesť. Pre informáciu, tieto tvarušky, ktorých tam je 5 kusov, stáli €20. Či €19 alebo tak nejak a fuj, asi skončia v koši, pretože pochybujem, že tu ich niekto bude jesť. Toto vyzerá. By ste to videli. Myslím, že takýto kúsok bude úplne bohate stačiť na to, aby som sa asi pogrcala. Ty kokos, ten smrad, to je hrozné. Hlavne vám musím povedať, že ja okrem nivy, alebo teda, ako sa to ešte volá, Roquefortu, tak ja iný plesňový syr som v živote v ústach nemala a mne to príde hrozne nechutné. Takže ak sa tu teraz povraciam, tak sorry. Dobre, idem na to, hej. Ty kokos, fuj. Ako tá konzistencia by sa ešte dala. Ale keď to rozkúšete a cítite ten puch, to je vole. Fuj. Ja to musím rýchlo zožrať, lebo sa povrácam. Ako úprimne vám poviem, že tá konzistencia aj tá chuť je celkom ako fajn, dá sa to. Ale jak to začnete rozkúsavať, tak ten pach sa začne takto fantasticky šíriť všade a je to des. Fuj. Tak, máme za sebou jednotku, korektor, máme za sebou dvojku a tým boli olomoucké tvarúšky a teraz ideme na trojku a to je nápoj a pre tentokrát som si vybrala Uga.
UGA, ktorý vyrába ovocné šťavy, v ktorých je vlastne len ovocie alebo zelenina. Som navštívila dvoch UGov. UGovú salatérii v Auparku a UGA v Eurovej. Tak ale vlastne na to sa už pozrite teraz vo videu. Som mala ešte dotknúť, že som si zobrala kombináciu melón, jahoda a limetka. Tak ideme na to. Zaujímavé. Z toho sa dalo vyčítať, Ježiš, to je hnus. Nie, ale čakala som, že tam budem viacej chutiť, viacej cítiť ten melón. Je tam dosť cítiť tú metu. Strašne také silné. Meta je prenikavosť. Veď práve toho som sa bála, ale nemali tam takú kombináciu, že bez nej, že bol tam potom, že melón, grép a tak, ale to sa mi moc nepáčilo, takže toto. Ale akože je to super. Je to super chutné a je na tom super to, že je to fakt z čerstvého ovocia zo zeleniny. Takže ja mám, že vraj kombinácia banán, limetky, jablko? Maliny. Ukáž? Maliny. Malina, banán a čo? Jablko? Jablko. A idem to ochutnať. To je super. Hej, a skús moje. Banán tam cítim najviac. Ale aj to jablko tam cítim najviac. Ale aj tú malinu tam cítim najviac. Tak som zvedavá, čo povieš na moje, lebo skúsim len z jednou. Ja tam úplne necítim ten melón, ja neviem. Meta. Sama meta. Práve som druhýkrát v ugovej salatérii a vyskúšala som tentokrát kombináciu černica, malina, či čo to tam je, či čučorietka, teraz už fakt neviem. A je tam ešte aj ananás, môj obľúbený, ale vôbec ho tam necítiť. A musím povedať, že je to fakt super, je to oveľa lepšie ako ten melón, ale bolo to asi spôsobené tým, že tam bolo veľa mety. Takže to veľmi chválim a veľmi mi to chutí. Takto nejak prebiehala moja návšteva UGA, kde som skúšala jeho ovocné, alebo respektíve ovocno-zeleninové šťavy. A musím povedať, že sa mi veľmi páči tento koncept, je to naozaj zaujímavé, ja mám strašne rada ovocie aj zeleninu a páči sa mi, že to robia v takejto zaujímavej forme nápojov, v ktorých nie sú žiadne prídavné zložky, naozaj je to len to ovocie a tá zelenina. Posledná časť bude sa to týkať mojich vlasov a ja s mojimi vlasmi za celý môj život som okrem strihania nerobila vôbec nič. Robila, teraz som si spomenula, iba raz som si ich zafarbila, ale to bola iba nejaká šampónová farba alebo niečo podobné. Musím povedať, že asi po 2 týždňoch sa mi to zmilo, takže nič extrémne, okrem toho som nikdy v živote s mojimi vlasmi nič nerobila. Toto, čo vidíte, je moja pôvodná farba, s ktorou som sa narodila a s ktorou žijem už 26 dlhých rokov. Ale to sa dneska zmení, pretože ja som sa rozhodla, že dneska si dám urobiť na vlasoch ombre. Rozhodla som sa pre ombre z toho dôvodu, že nemám rada, keď sa mi na pokožku dostávajú nejaké také nepríjemné veci, ako je napríklad aj farba na vlasy. A vlastne viem, že samozrejme sa to do toho vlasu dostane, ale aspoň to nebudem mať priamo na tej pokožke, pretože ombre, ako mnohí z vás viete, je vlastne zosvetlenie, nie je vlastne prefarbenie celých vlasov, ale zosvetlenie istej ich časti. No, a to sa mi na tomto hrozne páči a zároveň si myslím, že je to aj veľmi výhodné vzhľadom na to, že pokiaľ si nafarbíte celú hlavu a začnú vám odrastať končeky, čo vám začnú odrastať hneď v ten mesiac, predpokladám, pretože som niekde čítala, že mesačne vám narastie asi tak približne centimeter vlasov, takže centimeter to určite už je vidno, to odrastnutie po mesiaci a mne sa to nepáči z toho dôvodu, že to otrasne vyzerá. Ale je to aj otrasne náročné, pretože vlastne si musíte každý mesiac alebo proste za nejaké časové obdobie tie vlasy dofarbovať a to sa mne poprvé nechce a po druhé, ako som už hovorila, moja pokožka vlasová by tým určite dosť trpela. Takže som si zvolila ombre, pretože mi to príde oveľa jednoduchšie aj oveľa krajšie. Tak, môžeme ísť na to
A to, ako to dopadlo, uvidíte práve teraz. Tada! Tak to nejak to dopadlo. Akože je to svetlejšie, áno, ale tá farba sa mi vôbec nejak extra nepáči. Pretože mám teraz pocit, že ten rozdiel medzi touto a touto je taký zvláštny, taký, neviem, že proste, neviem, ako to povedať. Bože, nechcem sa zamotať, ja nemám nič proti cigánom, naozaj. Len som chcela tým povedať, že niekedy niektoré také tie cigánske devy, keď si zafarbovali na blond vlasy, tak to asi takto nejak dopadlo. Ale je to tým, že proste treba tej farby viacej, jedna určite nestačí na moje vlasy a treba to zosvetliť ešte viacej. Proste je to také oranžové trošku. Určite si potrebujem dať ešte jedenkrát tú farbu, aby mi to chytilo do takého skôr platinového efektu, nie do takéhoto oranžového. Takže už teraz, keď to mám zosvetlené a dám si na to farbu, tak hádam už to chytiť ten odtieň, ktorý by som si želala. Ale teda pointa je v tom, že som to vyskúšala, že som teda skúsila v tomto dieli aj korektor, ako môžete vidieť, vyskúšala som aj sirečky, vyskúšala som uga a vyskúšala som aj ombre. A o to ide. Vždycky vyskúšať niečo, čo ste proste chceli vždy vyskúšať a neotáľať s tým. Proste urobiť niečo nové, záživné, zaujímavé, tak ja som to teraz urobila a som za to vďačná, aj keď tá farba nedopadla úplne podľa mojich predstav. Nevadí, nejak sa to už predsa len vyladí. Tak, dúfam, že sa vám tento diel páčil a dúfam, že tam nikto nenájde žiadny skrytý podtón rasizmu alebo niečoho, keď som niečo také povedala, lebo ja nie som vôbec rasistická, ani nič podobné, len proste som to chcela k niečomu prirovnať. Dobre, dúfam, že sa vám tento diel páčil, dúfam, že sa budete tešiť aj na ďalší diel. Ak sa vám toto video páčilo, určite nechajte palec hore, lebo tým pádom budem vedieť, že sa vám tieto videá páčia a že stojí za to urobiť aj ďalší diel. Budem sa na vás tešiť aj na budúce a zatiaľ sa majte pekne. Vidíme sa!